Je 26. september, Európsky deň jazykov a v slovenskom jazyku budeme pokračovať v aktuálnych správach. Vitajte. Prezident Srbska Aleksandar Vučić v New Yorku v rámci zasadania valného zhromaždenia OSN hovoril aj so šéfom maďarskej diplomacie s Petrom Szijjártom o spoločných plánoch za ešte silnejšie spojenie Srbska a Maďarska. Vučić sa zúčastnil aj stretnutia, ktoré zorganizoval vicepremiér a minister zahraničia Arabských Emirátov šejk Abdul bin Zayed al-Nahyan a pri tej príležitosti opakoval význam, ktorý Srbsko kladie v súvislosti s partnerstvom s Emirátmi. Aj toto stretnutie potvrdilo priateľské vzťahy a dobrý úmysel pokračovať v zveľaďovaní viacerých úrovní života v spriateľených krajinách. Predseda vlády Srbska Miloš Vučević dnes hovoril s riaditeľom inštitútu Gamaleja z Moskvy, s akademikom Aleksandrom Leonidovičom Ginzburgom o spolupráci vedecko-vzdelávacích inštitúcií dvoch krajín. Vučević sa v úvode poďakoval vláde Ruska za pomoc v období pandémie koronavírusu, za dodávku očkovacích látok a výmene informácií, čím sa dosiahla záchrana mnohých životov. Srbsko má aj naďalej záujem o spoluprácu, najmä v oblasti rozvíjania vakcíny proti onkologickým ochoreniam, v čom Moskovský inštitút inovatívnym prístupom dosahuje výborné výsledky. Ruský akademik ocenil, že sa budúca spolupráca bude uberať smerom spoločného výskumu a rozvoja vakcíny. Na tomto stretnutí sa zúčastnili aj ministerka školstva Slavica Đukičová-Dejanovičová a minister zdravotníctva Zlatibor Lončar. Dnes v Starej Pazove začal 17. regionálny hospodársky veľtrh a otvorený bude aj zajtra. Navštíviť ho môžete v priestoroch športovo-rekreačných bazénov v Novej Pazove. Cieľ tohto veľtrhu je ponúknuť návštevníkom pohľad, čím sa zaoberá súčasné hospodárstvo v tomto kraji, ale stretávajú sa tu aj podnikatelia a zástupcovia mnohých firiem, ktorí môžu nadviazať nové kontakty, vymeniť si informácie a podiskutovať o rôznych témach. Vo výstavnom priestore je zastúpená oblasť kovovej a plastovej galantérie, spracovanie dreva, chemický priemysel, IT vybavenie, stavebníctvo, textil, obuv, potravinárstvo, mechanizácia, poľnohospodárstvo, turizmus či pohostinstvo. Okrem výstavných stánkov sú pripravené aj viaceré podujatia, ako sú prednášky, prezentácie, promócie. Zajtra je na programe aj veľtrh zamestnávania, ktorý bude otvorený od 11. do 13. hodiny. Organizuje ho filiálka Národnej služby pre zamestnávanie a očakáva sa účasť asi 20 zamestnávateľov, ktorí majú potrebu zamestnať okolo 450 ľudí. Vstup na veľtrh je bezplatný a odviesť sa tam môžete aj zadarmo autobusmi Lasta. 17. regionálny hospodársky veľtrh organizuje obec Stará Pazova a Hospodárska komora Srbska, respektíve Regionálna hospodárska komora Sriemského kraja. Včera podvečer sa v divadelnej sále konala prednáška doktora Ranka Rajoviča na tému Nuda ako dôležitý faktor pre rozvoj dieťaťa. Doktor Ranko Rajovič je jedným z najväčších odborníkov v našom regióne, čo sa týka oblasti raného rozvoja detskej inteligencie. Vytvoril NTC program pre vzdelávanie rodičov a učiteľov, ktorý sa realizuje v 17 krajinách Európy. Na prednáške okrem iného upozornil na niektoré z chýb, ktoré rodičia aj učitelia robia. Rajovič uviedol, že keď sa pýtal v základnej škole prvákov, cez ktoré zviera musí prejsť chodec cez cestu, najprv sa zháčia deti a až po chvíli rozmýšľania povedia zebra. No keď sa opýta, ako sa volá čierno-biele zviera, ktoré sa podobá na koňa a žije v Afrike, všetci bez rozmýšľania kričia zebra. My, dospelí, musíme u detí podporiť rozvoj myšlienkového procesu. Upozornil aj na potrebu, aby deti už v ranom veku jedli správny druh stravy, aby sa im dobre rozvila sánka, zuby a jazyk. A mali by sme deti aktivovať k pohybu, pretože dnes mestské dieťa za deň prejde len 2 až 5 kilometrov, čo je veľmi málo. Koordinátor NTC Centra v Starej Pazove, Batajnici a Indii, pedagogička Višňa Furtula, tvrdí, že všetky chyby pochádzajú od rodičov, ktorí dieťa príliš chránia, zastávajú sa ho a nechávajú sa ľahko obmekčiť. Cieľom NTC centra je, aby deti mali kvalitné mimoškolské aktivity, kde by sa deti cítili príjemne a mnohému užitočnému by sa tu naučili. NTC program v Starej Pazove funguje od roku 2018 a jeho hlavnou úlohou je využívať nové objavy z oblasti neurovedy, ako v triedach, tak aj v bežnom živote.
Dnes si pripomíname Európsky deň jazykov, ktorý zdôrazňuje bohatstvo jazykovej rozmanitosti na našom kontinente, hodnoty jazykového dedičstva a identity. Zvýšenie záujmu o učenie sa cudzích jazykov u mladšej generácie je kľúčové na zabezpečenie jazykovej rozmanitosti v budúcnosti. Veľmi dôležité je aj zachovávať si materinský jazyk a pri tej príležitosti sme dnes navštívili hodinu slovenského jazyka v triede siedmakov na základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka. Žiaci boli do priebehu hodiny aktívne zapojení, niektorí pripravili plagát, iní štatistické údaje o európskych jazykoch a ďalší recitovali. Niektoré vedomosti sme si pritom oprášili aj my z redakcie, napríklad aké skupiny európskych jazykov existujú, že mŕtvych jazykov je viac než len jeden, ten najznámejší, či to, že slovo robot pochádza z českého jazyka. Dozvedel som sa, koľko je to jazykov v svete, že je to aj živé, aj mŕtve jazyky, aj voľaké slovka, ako sa povedia, v voľakých jazykoch. Aký cudzí jazyk ty ovládaš? A angličtinu najlepšie. Srbsky, trochu ruštinu, viem anglesky a nemecky. Ruština ma zaujala, to kde si sa naučila? Od mojej mamiky. Od mamiky? Áno. A vieš možno, odkiaľ vie ona rusky? Od škole učili. Bilingválne prostredie, ktoré u nás v Starej Pazove máme, môže priniesť len výhody tým deťom, lebo keď poznáme okrem toho väčšinového srbského jazyka aj slovenský, alebo ešte k tomu anglicky, nemecky, pred nami sú otvorené dvere v celej Európe, máme oveľa viacej možností ako niekto, kto hovorí iba jedným jazykom, teda aj keď ide o tú budúcnosť, o zamestnanie možno v niektorej inej krajine. Takže hovorím, vidím v tom iba výhody. Ostaneme ešte v téme školstvo. Jediná základná škola na území Srbska, ktorá sa tohto roku zúčastňuje spolu so strednými školami a fakultami na podujatí Európska noc bádateľov, je základná škola Simeon Aranický zo Starej Pazovy. Ide o 15. ročník Európskej noci bádateľov a ten sa bude konať zajtra v 16 mestách Srbska. Žiaci 8. ročníka základnej školy Simeon Aranický si vybrali za tému umelú inteligenciu a predstavia robota Sima, ktorého nazvali aj Simabot. Žiakov vedú mentorky, profesorka fyziky Júlia Baňacová a profesorka chémie Dragana Dragojevičová. Cieľom Európskej noci bádateľov je povzdvihnúť povedomie o význame a pozitívnej úlohe vedy pre spoločnosť a možno sa medzi účastníkmi nájdu aj takí, ktorí sa v budúcnosti stanú významnými výskumníkmi. Zajtra vás pozývame do Staropazovského divadla, kde o 20. hodine začne predstavenie divadelného súboru Skysáča. Predvedú hru Záveje podľa textu známeho staropazovského spisovateľa VHV-ho. Bude to úvodný program k oslavám 140. výročia narodenia VHV-ho. Vstup na predstavenie je voľný. Program bude pokračovať v sobotu od 10. hodiny v priestoroch Starej evanjelickej fary, kde bude otvorená výstava VHV, ktorú pripravila archivárka Katarína Verešová. A potom bude nasledovať medzinárodné sympózium, kde viacerí účastníci a hostia zaoberajúci sa životom a dielom VHV-ho vystúpia so svojimi príspevkami. V nedeľu o 10. hodine v chráme Božom slávnostné služby Božie odslúži biskup Slovenskej evanjelickej cirkvi v Srbsku Jaroslav Javorník. Na všetky podujatia ste srdečne pozvaní. Organizáciu týchto osláv si do svojich rúk vzali Slovenský evanjelický zbor v Starej Pazove, Skús hrdinu Janka Čmelíka, Stará Pazova, Matica Slovenska v Starej Pazove a ďalší. Umelecké združenie Nová Pazova organizuje 10. umeleckú kolóniu s názvom I ja volím Novú Pazovu, a to pri príležitosti Dňa prisťahovalcov. Vyše 40 umelcov, členov združenia, priateľov a hostí počas soboty bude tvoriť v časti Saborišta v Tršiti. Ako pre RTV Stará Pazova povedala predsedníčka umeleckého združenia Nová Pazova Liliana Sekimičová, na oživenie chceli, aby sa táto kolónia trochu premiestnila a organizovala sa v priestoroch, z ktorých v minulosti prišli kolonisti do Novej Pazovy. Po skončení podujatia všetky diela, ktoré vznikli na kolónii, budú vystavené v galérii v Novej Pazove.
Informácia z elektrodistribúcie. Zajtra je naplánovaná odstávka elektrického prúdu v Belegiši, Starých Bánovciach, Novej Pazove a Starej Pazove. Čo sa týka Starej Pazovy, od 10.30 do 11.30 nebude elektrina v ulici Fruškogorska okolo čísla 22 a od 12.00 do 13.00 hodiny v ulici Veremiščevič okolo čísla 21. Ostatné zoznamy si môžete pozrieť na stránke RTV Stará Pazova alebo elektrodistribúcia.rs. V organizácii Vspieračského zväzu Srbska a ďalších partnerov sa v športovom centre v Subotici konali majstrovstvá Srbska v olympijskom vspieraní. Aj vspierači zo staropazovského klubu Jednota dosiahli pekné úspechy v kategórii do 67 kg a vo vekovej skupine veteránov M3. Siniša Tanaskovič získal zlato a v generálnom umiestnení v konkurencii všetkých veteránov Tanaskovič v rôznych disciplínach získal 3 druhé a 3 tretie miesta. Získal aj ďalšie ocenenia. Je to jeho 11. titul veteránskeho šampióna Srbska v olympijskom vspieraní. Aký bude piatok v Starej Pazove? Podľa meteorológov by mal byť slnečný a teplý, dokonca takmer horúci. Teplomer bude ukazovať od 15 po 32 stupňov. Po celý deň bude sucho, jasno a počas dňa mierny vietor pocítime z južnej strany. Na záver nezabudneme na meniny. Vo Vojvodine sviatok mena oslavujú dnes Edita a Vladislava, zajtra Damiana Kozmas. Štvrtkové správy končia v rovnakom čase, sa ozveme aj zajtra.